Takže máme Base Jump Day. Prvýkrát vôbec v histórii sa skáče z mosta, alebo z UFA. Momentálne sa to tak volá v Bratislave. A myslím si, že nejaké skoky už máme za sebou, aj keď sme ešte oficiálne nezačali, pretože bolo treba si to ráno vyskúšať, je to trochu o hubu. Takže skočili si už niektorí a o 12:00 začíname, ideme na to. Ku skokom všetkým ma viedlo pekný pocit, pekná príroda, adrenalín, zážitky a taká sloboda. Skáču s padákom špeciálnym basejumperským, ktorý v podstate je len jeden, to znamená, funguje to trošku ináč ako pri klasickom skydivingu, klasických padákoch, kde je aj záložný padák. Tu záložný padák neexistuje, takže musí sa otvoriť, je len jedna šanca a samozrejme veľkú úlohu zohráva aj tá výška, to znamená, skáče sa z 85 metrovej výšky, čo na skok je v pohode, ale problematický je tu ten landing naozaj, pretože sú tu vysoké stromy a fúka dosť nepriaznivý vietor, takže viac menej je to momentálne tak na hrane. No ten landing je už ani keby toto počasie nebolo, už je dosť ťažký sám o sebe, je to tu medzi stromami, medzi všelijakými káblami a týmito stopmi. No a ešte teraz nám fúka dosť taký blbý vietor, bočný až aj nárazový cokol, takže je to dosť obťažné. Som zvedavý vôbec, či budeme ďalej pokračovať v skokoch. Pri tej výške tých 85 metrov to sa skáče, oni viac menej skáču a hádžu padák rovno, aby sa im otvoril a otvorenie je približne v 40 metroch v polovičke vlastne toho letu. No majú ešte 40 metrov na to, aby vlastne pristál tam, kde to má naplánované, ale keď sa pozrieme, aké sú tu tie stromy, ktoré možno majú 15-20 metrov niektoré, tak naozaj mu zostáva pol sekundy možno na zareagovanie, aby trafil tam, kam má. Je to naozaj malá chyba alebo nejaká chyba, môže sa prísť až k smrteľnému úrazu. Tak oni netrenujú, oni chodia, žijú tým, skáču. Viac menej odtiaľto niektorí už o 4:30 odchádzajú a letia do Španielska, kde budú skákať v Benidorme vlastne z najväčšieho hotela. Tí, čo letia dneska, budú skákať predtým ešte zo skál a zvyšok v podstate všetci idú do toho Benidormu a budú skákať následne z toho hotela. Ja som si to teraz dvakrát uskočil a okolo úplne úžasne super. Sú 6, ktorí budú skákať. Máme Američanku z San Francisca, máme 3 Nemcov, 1 Slovaka a 1 Čecha. Padák ako celý komplet je dosť technicky náročný, zo skok treba sa učiť a treba mať niečo už naskákané a skúsenosti. No.